Súbor Vršatež oslavuje 65. narodeniny. Čo ste si pripravili pre verejnosť? Vypravili sme si taký veľký, takmer 3-hodinový program s názvom Toto je náš sen. V prvej časti sa nám predstavia čísla z repertoáru tohto súboru, aj nejaké novinky. A bude to predstavovať vlastne také zasnívanie sa tanečníka, ktorý zatiaľ nevie, čo by v živote chcel, ale postupom času, postupom vývoja toho deja sa vlastne kryštalizuje ten jeho sen. A tým vlastne snom, ktorým on sníva, je vlastne celé to tancovanie, spievanie, hranie, celkovo ten folklór, ktorý nás všetkých obklopuje. Sen, to je prianie, myšlienka, vidina, predstava a ilúzia každého z nás. Sen je začiatkom všetkého a preto vítajte, sní nás mšečiarov.
Thank you.
65 rokov je dosť. Ako vy vidíte zo svojho pohľadu život vršatca? Život vršatca mal niekoľko fáz. Vždy, ako sa hovorí, raz sme hore, raz sme dolu. A takto to bolo aj s vršatcom. V tom 1953, keď môj dedo zakladal tento súbor, tak boli tiež s tým obrovské problémy, ale vedeli sa vždycky nejako dať dokopy. V priebehu tých 65 rokov boli aj obdobia stagnácie, ale aj obdobia veľkého rozkvetu. Taký najväčší rozkvet, aký súbor zažil, bol v roku 1967 až 1985, kedy umeleckým vedúcim bol pán Mikuláš Senko a vlastne vršatec vyhrával všetky nielen domáce, ale aj medzinárodné, nielen európske, ale aj inosvetové súťaže folklórne na svete. Srdiečko, čo sa ti to stalo? Že tvoje srdiečko milovať prestalo? Milovať prestalo? Studené stiaskalo? Janičko, srdiečko, sama som ostala. Dostal som!
Dnes, ako by som hodnotil váš otec za posledných 15 rokov, ktorých som tu ja, váš otec je na veľmi vysokej úrovni. Možno, že niektorí povedia, že nie, ale my sme sa rozhodli robiť nielen svoj región domáci, ale aj regióny, ktoré sú nám najviac srdcu blízke. A tieto regióny srdcu blízke nám sú celé Slovensko a zamerali sme sa aj na okolité štáty, ako sú Maďarsko, Rumunsko, a z týchto krajín sme si vytvorili také svoje tance, prípadne spevy, dajme tomu z Balkánu. Oh!
teda neutorila, co som neutorila. Bo keď sa nabudza utoriť, co ja utorím, tak všetké ľudze na svete budú znať, co ja utorím. Tak, tak, dobre si utorila. Ale dívky, poďme do kaličky. Najväčšieho peťa rávka ja mám.
Thank you.
dnes je podľa mňa vršatec na veľmi vysokej úrovni a pán Štefan Zima, ktorý tu bol včera, veľmi vážený človek vo Folklórnej únii na Slovensku, povedal krásnu myšlienku, že vršatec patrí ku špičke slovenského folklóru a jedným z mála súborov na Slovensku, ktoré dokážu robiť nielen svoj región, ale aj celé Slovensko.
Pre každý súbor je určite dôležitá mládež. Aká mládež je v Dubnici? Mládež v Dubnici je veľmi bohatá. Môžem to povedať tak, máme tu tri folklórne súbory, ktoré sa venujú deťom. Teda tri detské folklórne súbory. A ten prílev tých mladých k nám je niekedy dobrý, niekedy zlý, ale môžeme sa pochváliť, že teraz naposledy v nie septembri tohto roku, ale septembri minulého roku, teda 2017, k nám prišlo takmer 20 nových mladých tanečníkov a v priebehu jedného roka sa dokázali vytancovať tak, že dnes na 65. výročí sa ukážu v plnej paráde a sú súčasťou nášho programu.
do vás Thank you.
otec křičí, matka křičí, otec křičí, matka křičí, Oh!
Thank you.
a snívajme. Oči zľahka privujme. Srdcom hudbu počúvajme, s vršačiami zasnívajme. Čo sme tancom povedali, to sme srdcom vymysleli. Toto je náš sen. Všetkým, čo s nami tancovali, kedysi. Nedávno z toho miesta
poďakovať, hlavne keď máte dobrých ľudí za sebou, tak takto vyzerá jeden perfektný. Poďakovať manželom Trnkovcom, ktorí sa nám postarali. Pred 5 rokmi sme sa tu takto zišli, teraz môžeme spoločne bilancovať, čo sme vlastne pre vás pripravili. Verím, že sa vám to páčilo, že ste sa nenudili, aj keď sa vlastne nenudili. Bývalí členovia folklórneho súboru Vršatec a priaznici ľudového umenia. Keď som obdržal pozvánku na dnešný slávnostný program, som sa zamyslel a myšlienkami som sa vrátil do roku 1972. Odkedy som so súborom v priamom kontakte, čo predstavuje 42 rokov. Po tieto roky som si do pamäti ukladal informácie o súbore, o jeho činnosti i problémoch, ktoré vedenie súboru muselo riešiť. Vedenie súboru sa v obdobie 65 rokov organizovalo množstvo náborovo-výberových castingov zameraných na doplňanie kvalitnej členskej základne pre jednotlivé zložky. Nových členov súboru dôkladne pripraviť, aby sa nevytratila kvalita, jedná sa o vysoko náročnú a zodpovednú prácu. Potom prichádza odovzdávanie výsledkov práce na domácich i zahraničných pódiach. Za 65 rokov do vzniku súboru patrí úprimné poďakovanie všetkým žijúcim i nežijúcim členom folklórneho súboru Vršatec. Za toto obdobie trvania dôsledne a zodpovedne reprezentoval súbor Dubnicu nad Váhom, Československo i Slovensko na všetkých kontinentoch a ukázal svetu bohatstvo Slovákov, ktorým je ľudová kultúra. I napriek generačným obmenám folklórneho súboru má v členskej základy nestora, ktorého jednotlivé žijúce generácie vršačiarov poznajú pod menom Jareček. Naplňalo vzácnymi chvíľami ľudskosti. Chvíle našich rokov, či to bolo pri mnohých výročiach a vystúpeniach súboru Vršatec pri príprave choreografie Šórovy na Spartakiádu Prahe,
počas spoločných dní na Sviatku ľudovej kultúry po východnej vietve, kde sme si vyrozprávali všetko, čo sme mali na srdci i duši, boli výnimočné. Na tieto chvíle sa vždy dobre spomína, lebo priniesli do našich životov veľa dobrých ľudí, ktorých mená a skutky sú určité. Obeja zadržíme pevne v našej pamäti, lebo sme s nimi zažili veľa radosti, veľa šťastia a vzájomnej úcty. Vysoko si vážim tvoje priame postoje v životu a vysoko si vážim tvoj chlapský priamy vzťah k našim spoločným kamarátom. Mikimu Senkovi, Svetovi Stražinovi, Jožkovi Majerčíkovi a Palovi Útorovi. Na ktorých sme pri spoločných stretnutiach často spomínali. Vysoko si vážim tvoje kamarátstvo a ľudskosť, ktorú si doteraz rozdával plným priehrštím všetkým tvojim i mojim kamarátom. Tieto slova integrovane do viet vyslovil a napísal Jarečkovi pán Igor Kovačovič, umelecký vedúci a choreograf folklórneho Partizán a bývalý podpredseda Matice slovenskej v prvej polovici decembra roku 2015. Keď Jareček sa dožil vlastne svojej 80-ky. Jarečková cesta životná je zaujímavá. Najprv ako baník Ostravsko-Karvinského revíru, po závale baník zanechal baníckú profesiu. Prichádza do Dubnice, do ZTS, osvojuje si postupne profesiu kováča a zámočníka. Od jesene 1961 plných 57 rokov je členom folklórneho súboru Bršates, kde sa realizoval ako tanečník, spevák, krojár, hospodár, nemenovaný osobný tajomník Miky Osenka. Posledných rokov sa realizuje ako údržbár, rekvizít a obuvník. Celý svoj doterajší život zasvetil Bršacu a bohatstvu Slovákov ľudovému umeniu. Za celoživotnú cestu naplnenú obdivom slovenskému ľudovému umeniu, za interpretačnú a hlavne organizačnú prácu prospech úspešnej umeleckej činnosti v súboru, Folklórna únia Slovenska Jareškovi udelila post čestného člena. To sa všetko stalo v roku 2015. Teraz prosím, že vidím, ho nemusím pozývať, je tu, aby sme si vlastne oživili pamäti pohľad na človeka, ktorý vlastne sem došiel ako mladý človek a dneska tu stojí vlastne, no, skoro ako mladý. Jareček má popisnosti dobrých, no isté má aj trošku niektoré zlé. Ale skrátka, závisť mu je úplne cudzia. Ale aj túto zásadu vlastne za svojho života porušil. Závidel. A závidel to, uhádnime komu. Asi na to neprídete. Komu závidel, Jarko? Závidel to vo východnej Jožkovi Marčíkovi pri jeho hrobe. Keď sa pozeral na náhrobný kameň a videl v pozadí krásu západných Tatier, tak hovorí Jožko, ja ti závidím tú krásu, dekoráciu, ktorá je za tuhým kamenom. A ešte aj závidím to, že majestátny kriváň sa kláňa k tvojmu hrobu. Tak to je tá závisť, ktorú prvýkrát a poslednýkrát v živote porušil. Keď už mám slovo, nakoľko som tiež vekovo mladý, pravda, tak by som chcel vysloviť niekoľko prianí a želaní. Aby nové vedenie mesta, novozvolení poslanci mestského zastupiteľstva nezabudli na Vršates a snažili sa o vytváranie optimálnych podmienok pre jeho činnosť. Aby mesto uvažovalo možnosti vytvorenia potrebných priestorových podmienok pre činnosť folklórneho súboru v Dubinskom kaštieli, kde treba nové nácvikové priestory, priestory pre muzikantov, priestory pre uskladnenie nádherných krojov a priestory pre hlasačný oddych. Ale ešte jeden priestor, kde by sa nainštalovala skrátka expozícia toho všetko, čo vlastne ten súbor za celý svoj život odviedol a čo je zachytené vo fotodokumentoch, čo je v rôznych materiáloch písomných, kopu diplómov, kopu ocenení zo zahraničia. Z tohto krásna expozícia. Nakoľko je tu mesto zriadovateľom škôl materských
a základní školu, tak je to veľký priestor pre tzv. Vlasteneckú výchovu, aj citovú výchovu, aj estetickú výchovu, aj hudobnú výchovu. Takže je tam veľký priestor. A ešte ďalej by som prosil, keby sa usmial na tento súbor buď podnikateľka, alebo podnikateľ, ktorý by ten súbor zobral pod svoje krídla ako perfektný a 100% sponzor. Jasné hlasy, trošku mi veľa trpezlivosti a medzi mojom a aj folklórnym súboru Bezanka popriať ozaj veľa, veľa zdravia a hlavne šťastia v budúcnosti a veľa takýchto krásnych mladých ľudí. Do ďalších rokov výbornú muziku, výborných muzikantov, výborných tanečníkov a aby ste aj tak naďalej šírili krásy slovenského folkloru. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, milí folkloristi, dovolte aj nám, aby sme sa pripojili k tým veľkým gratuláciám, pretože skutočne tie gratulácie to hľadie si zaslúžite plné miere. Myslím, že nebudem toho rozprávať pán učiteľ Lesko, ktorý ma ešte niekedy učil na základnej škole, aby povedal všetko. Aj keď sa to v takej krátkej chvíle určite všetko nedá vyrozprávať o histórii. A preto mi len dovolte, že aj mesto sa chce trošku zavďačiť alebo popriať a v mene primátora by som odozdal folklornému súboru Vršacu cenu primátora mesta. Som pripravený, že tak, kde rovesím nejakú Vršacu, možno iba horové jace, ale určite mám toľko kondície a toľko krásy, ako majú títo mladí ľudia, ktorí sú tu a verím, že aj do budúcna to ostane stále tak. Pokiaľ budete mať takého dobrého vedúceho, ako je Jožko Martinka, myslím, že to vydrží niekoľko rokov a budete sa spáliť a zabávať sa nejako mesta mnoho a mnoho rokov. Prajem vám všetko dobré, budete mať. Časti, najmä prvej časti programu
zasnívala a zaspomínala som si na ľudí, ktorí tu kedysi robili, na pána Mikuláša Senku, ktorého som veľmi dobre poznala. Mala som tu kopu známych manželov Tapušíkovcov, ktorí tu roky tancovali. Dnes som stretla Olinku Vaculíkovú, Olasovú, ktorá sú tiež si odviedla svoj kus práce a jej syn tu pokračuje v jej šlapajách. A mnohých ďalších, mala som kolegyňu Aničku Sikorovú Moškovú, ktorá tiež roky tu tancovala. Takže mi tak hlavou prebehli tie spomienky. Čo vám zaželať do ďalších rokov? Nuž, snívajte naďalej ten svoj sen a k tomu vám prajem v mene folklórneho súboru Trenčan najmä veľa zdravia, veľa trpezlivosti s prácou s mládežou, veľa energie a veľa lásky k tomu, čo robíte. Ešte raz ďakujeme za pekný večer. Folklórny súbor Senior klub Družba z Trenčína vás srdečne pozdravujem a ďakujem za nádherné vystúpenie a prajem, aby vás dôžky, hlasivky a muzikantom nástroje poslúchali. Dobrý večer. Je nám nesmiernou cťou vám poďakovať, respektíve vám poblahopriať k vášmu 65. výročiu. Tanečnícam, tanečníkom, muzikantom, aby vám to dobre hralo, vám aby to super tancovalo a chceme vám veľmi pekne poďakovať v mene folklórneho súboru Senior Vršatec. Ďakujem pekne za emócie, ktoré ste vlastne nám priniesli týmto vystúpením. Bola to nie krása, bola to nádhera. A ako tomu sa nedá nič viac povedať. Nádhera. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni. Dovolte, aby som aj ja v krátkosti vyjadril svoj obdiv a poďakovanie folklórnemu súboru z Dubnice nad Váhom, ktorého história siahá až do druhej polovice minulého storočia. Za ten čas, tých 65 rokov, čo fungujú, tak odohrali viac ako 2000 vystúpení po celej Európe. To je naozaj, naozaj úctyhodné. Ja sa chcem trošku pochváliť, že niektorých členov dokonca poznám aj osobne. Napríklad tu s Jurom Liškom sme chodili spolu ešte na základnú školu. Pamätám si, ako sme mu ako chalani závideli, lebo na Hviezdoslavu Kubín sa nemusel učiť básničky, prišiel zahrať na husliach. Tak závideli sme mu, ale to sme ešte nevideli, aký kus driny je za tým. Takže veľký obdiv. Ja by som chcel ešte zdôrazniť, že folklórny súbor Vršatec, Vršačiari, reprezentovali Dubnicu nad Váhom naozaj veľmi úspešne nielen po celej Európe, ale aj v Ázii, v Afrike a v Amerike. Takže, ak dovolíte, ja by som to už naozaj ukončil, aby som dlho nerečnil a zaželal aj za vás, divákov tu v publiku, folklórnemu súboru Vršatec, aby sa vám darilo minimálne ešte ďalších 65 rokov, tak ako doteraz. Asi trošku dopravím ten mikrofón. Minimálne tak ako doteraz. Prajem vám veľa zdravia, veľa entuziasmu, súdržnosti, lebo 65 rokov byť pokope, tak to je naozaj, naozaj úctyhodný výkon. A teším sa na to, že budeme spoločne oslavovať storočnicu.
Vršiari, Vršačiarky, v mene predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja inžiniera Jaroslava Bašku, ale aj v mene svojom, keby som mala na hlave klobúk, tak teda to pred vami snímam. A keďže máte dnes 65. výročie, tak príjmite od Trenčianskeho samosprávneho kraja tento ďakovný list. A keď máte tu 65-ku, tak aspoň 10-ročnú slivovicu, ktorou si pripíte na ďalšie úspechy. Čo vypíta? Dobrý večer, my v mene folklórneho súboru Vách z Púchova by sme tiež chceli poprieť všetko dobré. Ono vlastne už takmer všetko bolo povedané, ale ja by som ešte upozornil na jednu vec, že my tu síce vidíme nejaké 3 hodiny programu, ale za tým stojí fakt obrovský kus dríny, strašne veľa cestovania, ľudí, stráveného času na skúškach, a obetovaných obedov s rodinou, podobne víkendov, takže ja si myslím, že na to treba skutočne upozorniť. A je to všetko o tých ľuďoch. Za tých 65 rokov sa vás tu vystriedalo strašne veľa určite. A ovplyvnilo to nie len tých tanečníkov, muzikantov a spevákov, čo tu účinkovali, ale aj ich rodiny. Takže ja si myslím, že si všetci členovia rodín, aj tanečníci, hudobníci, speváci, speváčky zaslúžia veľký potlesk. A keďže sa trošku zozimnieva, tak sme si vám dovolili nejaké tekuté svetre priniesť a my sme tento rok vydali kalendár, tak dúfame, že sa vám to kalendári v našom kalendári zaplní čo najviac úspešnými vystúpeniami. Pravdou je, že súbor Vršatec spájal a vždy bude spájať ľudí kamarátstva, priateľstva, ale aj v rodiny. A takisto spojil aj nás, niektoré bývalé členky súboru, do také malej spevátky skupiny Dielky. Súbor nám bol, a myslím si, že aj viacerým vám, čo sedíte v hľadisku, určitú etapu nášho života, bol druhým domovom, druhou rodinou. Preto sme sa rozhodli venovať pri tejto príležitosti toto perníkové srdce ako dôkaz toho, že nám v našich srdciach zostane navždy a ako prianie toho, aby to vršačiarske srdce bylo ešte veľmi, veľmi dlho. Poneruším všetkých ostatných, sa predbehnem. Nie, že by som sa chcel vydýchať, ale treba nám. Zuzku som si na skvál zastavil tuto, v predku. A potom ja pôjdem do zadku, ale to ja v potom. A chcel by som Zuzke poďakovať v mene nás všetkých, tanečníkov, muzikantov, ale aj speváčok, pretože tie kroje, ktoré vidíte momentálne teraz, tak to je Zuzkina zásluha, že dokázala zohnať takéto krásne kroje, a preto si myslím, že mene na všetkých obrovské ďakujeme. Chcela by som ešte k tomu, že to, čo vidíte za mnou, nie je samozrejme iba moja zásluha. Je tu jeden človek, bez ktorého by som to nedokázala sedieť tu a nám za to. Za to všetko obrovsky ďakujem a je to Janko Mazú z Hrochote. Dneskajšiemu svátku všetko dobre vinšujeme. Za opeknenie večera hrube pekne ďakujeme. Dnesem lampášek a v ňom aj bylinky. Všetko dobre vinšujú vám chlapi ze Škrupinky. Ze Škrupinky z Trenčína, kde všetko zle končí a dobre začína. A jak hovorá Sváčko Ičko, všetko dobre na zdravíčko.
dobrý večer. Ťažko mi niečo originálne vymyslieť teraz, keď idete po Jožkovi. Ja sa chcem ale v prvom rade poďakovať za to, že za pozvanie, že som mohol tu byť a vidieť tento nádherný program Pršaciari od vedúceho až po všetkých tanečníkov, muzikantov, boli ste vynikajúci, jedničky ako vždy. Ďakujem a gratulujem. Zároveň vás chcem pozdraviť od folklórneho súboru Považan z Považskej Bystrice, od celého mestského folklórneho štúdia a popriať vám len to najlepšie ešte do ďalších minimálne 100 rokov. Gratulujem. Dobrý večer, milí dušačiari, súčasní aj minulí. Prepáčte, budem trocha osobná. Narodila som sa v tom istom roku ako súbor Vršatec. Pozrite sa, čo robí čas so mnou a pozrieme sa, čo robí čas so súborom Vršatec. Mladosť, radosť, krása, ujarý temperament a očarujúce vystúpenie. Vyslali nás sem baby, ktoré kedysi Jareček Buliš, keď nebol nahnevaný, volal dievčence moje, a ktoré kedysi vo Východnej dostali titul doživotnej vršačiarky. Takže dovolte mi, aby som za všetky doživotné vršačiarky, ktoré sú tu v sále, ale i za... ale i za tie, ktoré nás sledujú už len z folklórneho neba, Marcela Tapušiková a Iveta Staňová, zakričala pre Vršatec jedno veľké bravo! Milé dámy, milí páni, dovolte mi, aby som aj ja v mene miestneho organizácie Matice Slovenskej zablahoželala folklórnemu súboru Vršatec 65. výročiu. Je to nádherné vystúpenie, ako sme videli, nám utkvie v pamäti dosť dlho. Vždy sa zúčastním na tomto súbore, lebo je to nádherné, čo oni vytvárajú pod vedením svojho vedúceho Jožka Martinku. Do ďalších úspechov prajem veľa zdaru, zdravia a všetkého, čo si budú prijať. Tak a dobrý večer. Nakoniec sme tu aj my, malá delegácia z folklórneho súboru Nadšenci. Krásny program a večer už hádam nemusím opakovať, ale čo chcem hlavne popriať je veľa spolupráce medzi našimi folklórnymi súbormi, však pár tanečníkov je už aj infiltrovaných medzi nami nadšencami, takže dúfam, že je veľa krásnej spolupráce a krásneho folkloru. Krásne zážitky, ktoré sme tu mohli spoločne stráviť za krásny večer. V mene Považského svetového strediska by som chcela poďakovať folklórnemu súboru Vršatec za spoluprácu dlhoročnú, pretože my sme veľmi radi, keď organizujeme nejaké podujatie v regióne a Vršatec má čas a môže prísť na tieto podujatia, pretože vždy majú veľký úspech, páčia sa ľuďom a my by sme boli radšej, keby boli aj častejšie. Ale nie sme tu preto, ja by som chcela odovzdať súboru ďakovný list Považského svetového strediska v Považskej Bystrici, poďakovať za tvorivú a pravidelnú systematickú prácu pri zachovaní tradičnej kultúry, jej šírení a významnú reprezentáciu nielen mesta, regiónu, ale celého Slovenska v zahraničí. Takže ďakujeme za túto spoluprácu.
A možno ten pán, ktorý prvý rozprával, hovoril o tej expozícii, ktorá bude, a možno niekedy si ten ďakovný list aj zavesí do tejto expozície Folklórny súbor Vršatec. Takže prajem všetko dobré. Dúfam, už len tak narýchlo by som. Už veľa slov bolo povedaných a musím povedať ešte takto za nás. Za oddelenie kultúry mesta Dubnice nad Váhom a oddelenia kultúry a Knižnice, že vám ďakujeme, že prispievate už 65 rokov do kultúry Dubnice, že s nami spolupracujete, že šírite naše meno mesta len v dobrom. A verím tomu, že to budú ďalšie roky. A ešte raz ďakujeme vám my za oddelenie, ďakujem vám za Dubničanov a celú kultúrnu, by som povedal, obec nášho mesta. A verím tomu, že to dneska čo najlepšie oslávite. Aj keď si to nebudete pamätať, ale nech to je nejaká. Takže na záver chcem poďakovať všetkým gratulantom. A ešte mi nedá, v nedeľu som telefonoval s majstrom Kubánkom, všetci dobre poznáte. Sluk dneska oslavuje 90. narodeniny, má v Národnom divadle, takže bohužiaľ sa nemohol zúčastniť, veľmi rád by prišiel, takže pozdravuje nás všetkých. Takisto Igor Kovačovič, súbor Partizán, ochorel, sa veľmi ospravedlňuje, jeho list si určite prečítame na spoločenskom posedení. Takisto je to i Štefan Kocák a i Milan Hvižďák, bohužiaľ, takisto neprišli. Tak ešte raz všetkým srdečná vďaka. Na záver, kto prijal pozvanie na spoločenské posedenie, trošku taká organizačná záležitosť, autobusy určite sú už nachystaní. Keď tam prídete, my takisto tam prídeme, spoločne si pripijeme a budeme oslavovať. Takže ešte raz srdečne ďakujem.